Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, Emerka, veľa šťastia, zdravia. Rodinné a oddychové centrum Emerka oslávilo okrúhle 10. narodeniny. Podľa slov zakladateľiek začiatky neboli jednoduché. My sme sa aj s mojou kolegyňou Anitou rozhodli, že teda skúsime bojovať a vybudovať niečo, čo podľa mňa Prešovu chýbalo. Začínali sme ako dve mamičky, ktoré si vymysleli niečo a skúšali, hľadali sme rôzne možnosti a všetko to bolo na tom, čo sme my priniesli, to sme mali. Ťažké bolo nájsť priestory, tie sme našli, ale celkovo tie také dotácie, ako vlastne platiť nájom, ako nakúpiť veci, ako vlastne opraviť tie miestnosti a spustiť ich tak, aby sa tam deti mohli hrať, aby si tam mamičky mohli uvariť kávu, aby sme tam proste fungovali ako jedna veľká rodina. Tak v podstate to išlo z našich domácich prostriedkov. Večer s rosou v tráve usínám, nerúže sametová, slunečnice jediná. Keď sme chceli nejaké dotácie, tak bolo to ťažké z hľadiska toho, že všetky neziskové organizácie vlastne mohli žiadať o všelijaké projekty a niečo až po roku fungovania, čiže ten prvý rok bol veľmi ťažký. Investovali sme do toho bez nároku na to, že sme chceli niečo späť, lebo to ani nebolo možné. Čiže niekedy to išlo doslova až na úkor rodiny, ale ja neľutujem nič a myslím, že hovorím aj za Anitu, ktorá tu dnes nemohla byť. Dnes je z Emerky etablované Prešovské centrum, ktoré ponúka pestrú škálu aktivít. V súčasnosti Materské centrum Emerka ponúka pravidelné a nepravidelné aktivity. Pod pravidelnými aktivitami rozumieme stretávanie sa od pondelka do piatku. Každý deň od 9. do 12. sú doobedné aktivity, potom je obednejšia prestávka, keď idú deti spinkať. Keď sa deti vyspinkajú, tak mamičky si svoje deti prinesú poobednené a poobedné aktivity. Vždycky máme otvorenú dennú herňu, kde môže mama iba prísť, dať si kávičku a s kamarátkou sa prísť porozprávať, kde sa dieťa hraje. Mami si taktiež môžu zacvičiť pilates alebo aerobik. Centrum ponúka aj kreatívne dielne, predporodné poradenstvo a Montessori herničku. Vždycky tieto naše aktivity závisí od toho, aká je potreba mám. Cieľom je vždycky mama a jej potreby. Počúvame to, čo mami chcú a snažíme sa na to my aj reagovať. Save me a place in heaven. Love makes my self-control. Lord, keep me sane and strong. Tell me who can offer more. Oslava narodenín bola spojená s benefičným koncertom, ktorý občianske združenie zorganizovalo už po 5. raz. Tak v roku 2012, keď sme prvý benefičný koncert zorganizovali, tak nás veľmi prekvapila účasť a záujem nielen mamičiek, ale naozaj širokej verejnosti, ktorú sme chceli na túto akciu dostať. No a teda potvrdilo sa nám, že to bol dobrý nápad a chceli sme na tejto akcii Emerke pomôcť predovšetkým finančne, lebo financie to bol taký najväčší problém, s ktorým sa Emerka dlhodobo vlastne pasovala. Takže samozrejme prvým cieľom bolo vyzbierať peniaze pre rodinné materské centrum Emerka. Ďalším cieľom bolo teda osláviť to spoločne so širokou verejnosťou, tie narodeniny, ktoré Emerka v októbri má. No a samozrejme sa vytvorila v Emerke taká veľmi príjemná komunita, ktorá na tejto akcii každý rok posedí, porozpráva, vymeníme si s inými občianskými združeniami možno nejaké skúsenosti. Každý rok sa nám darí zohnať aj sponzorov, ktorí venujú krásne ceny do tomboly. Emerka a celkovo tá myšlienka pomáhať alebo nejakým spôsobom oslovovať mamičky a deti, to je asi to najušľachtilejšie, čo môže človek pre druhého človeka robiť.
Čiže ja želám tomuto občianskému združeniu alebo materskému centru, nazvime to ako chceme, v prvom rade, aby sa darilo naplňať túto nádhernú myšlienku a aby sa možno istým spôsobom niekedy nenechávali odrádzať chvíľkovými neúspechmi, možno nejakými poklesmi preferencií v úvodzovkách, pretože toto, čo robia, stojí naozaj za to. Viem, o čom hovorím, sám som otcom 2 detí a viem, že moja manželka počas toho obdobia od pôrodu až po ten čas, kým deti nezačali chodievať do škôlky, trávila tieto voľné chvíle takisto v jednom materskom centre v Košiciach a viem, že stále prišli vysmiatí, taký nejakým spôsobom naspídovaní pozitívnou energiou, tak toto želám všetkým, ktorí chodievajú do toho materského centra. Prstu na nebo, kto vdýchol dušu kameňom, život šiel vždy vlastnou cestou. Sme tu my a... Super. A ja prajem MRke veľmi veľa príjemných ľudí, čo doteraz mala, preto som tu. A pretože na tomto celé stojí podľa mňa. Prajem MRke, aby sme sa takto stretli na 100. výročí, to znamená, aby sme sa dožili tých rokov. A to je hádam tak všetko, aby sa im darilo a aby robili to dobro, ktoré robia doteraz, aj ďalej. Núka svet, no len jedno, nám zdomí hlas. Je to mesto, čo je v nás. Čo pre vás znamená rodina? Ja si pamätám, že keď som ešte študoval na vysokej škole a nebolo to až tak dávno, zase však nie som až taký starý chlop, ale učieval som sa, že rodina to je základná bunka spoločnosti. Pomerne taký socialistický citát, ale po svojej podstate asi odráža naozaj celú podstatu myšlienky, ako je rodina, pretože ak by nebolo zdravej fungujúcej rodiny, nebolo by ani zdravej fungujúcej spoločnosti, tým pádom neboli by ani normálni a krásni ľudia, ako sú priatelia, muzikanti, vedci, lekári, hudobníci a tak ďalej. Tak v prvom rade rodina je pre mňa všetko, absolútne všetko a viem, o čom hovorím, pretože ak človek stratí rodinu, tak môže mať neviem čo, ale v podstate nemá nič. 7 vecí vymyslieť len tak, stále dážď a 1000 vražd. Na čiernom nebi narátaš 0 hviezd. 7 nocí. Pre mňa rodina, ono to bude znieť brutálne pateticky. Vlastne keby som povedal, že všetko, tak by som klamal, lebo ešte trochu viac. Ja si neviem predstaviť deň bez toho, aby som sa nevrátil domov, aby som nepokričal na deti, aby som sa nepotešil s nimi, aby som im nespravil večeru, aby som ráno od tej 7. úplne na 3. krát, jak hodím ten budík o zem, budil svojich 2 synov s tým, že ideme do školy. Ja som zatiaľ nezažil nič krajšie, ako je rodina. A verím, že ani nič krajšie nezažijem.